Zdravím vás u môjho ďalšieho videa. Som tu sám a ideme vám ukázať. Tu nám mudrc Steve zabil skeletona. Sakra spadol som. Tam zabil kriplicu, ide za ním ďalšie zombík, naháňa oného villagera. Enderman sa kochá a tento tu sa na všetkých štve. Rovno sa na to vrhníme. Sakra. Tak. Áno, takto. Asi vám to trošku zmenším. Áno, takto. Tak poďme na to. Áno, tešte sa na toto nedieľu. Áno, v tomto sa veľa zmenilo, ako vidíte. Prečo som nechal písmu, nevadí. Sa tu veľmi veľa zmenilo, ako vidíte. Medzi tým som hral trošku. Takže začneme hneď od začiatku. Tak toto dneska vyzerá. Wow. Tu si vyjdete hore, nebudete loziť po vode jak najväčší blbec. Tu ako najbližšie. Padaj. Poď. Tu budem chodiť ťažiť a robiť veľkú miestnosť, akože takú neveľkú dlhú. No poď a ukážem vám môj baráček. Podľa som nechal takú, jak je. Tu som zonačil, tu som urobil ono, sklenené. Sakra sa smýva. Tu mám takéto tu. Ten taký chodníček do už preč. Pane. Zasekaj sa. Kebyže vás zaujíma, prečo je aj za tým niečo, no čo asi? No samozrejme obraz. To je len tak pre istotu. Keby náhodou, áno. Tak. Výborné. Párne. Takže. Dočkej späť. A rovno si zaberám one. Toto. Torčky tiež. Ešte tu budú farmy na one. Takže tu mám sugar. Hore je tiež sklo. To je nepodarené akvárko. Tu mám kvetinky. Tu sa vyjde a tu sa hore spí. To je vždy otvorené. Len keď sa chodí spať, je to zavreté. Dobre. Sugar. Ráno. Uznáte, že není hnusný. To som vám chcel ukázať. Keď tu už je zničené. Áno, vidím, tam je uhlie, ale kašlíme na to. Keď tam je diera. Keď tam teraz hodím lopatu, vidíte, jak tam ide? Sakra. To som nechcel. Takže teraz napríklad ju hodím sem, že je nepotrebná. A pomaličky, keď to tam vôbec vy vidíte, ide preč. A je v diere. A už nie. Sakra. A už je nie zobrať, lebo je na nič. Takže uznáte, že není hnusný. Ne. Viete, čo je pofiderné? Tuto je. Pozrite sa, aký... Kniha je väčšia než sugar. Povedzte, pozrite, aká kniha, aký sugar. A teraz, keď si dám knihu do ruky, napríklad sugar, kamenný krompač, torčky a teraz sugar. Mňam. Taký fajný musí byť. Nemyslíte si? Paper, budem kancelária. Uzešamaše, kancelária. Mám tu 7 železa. Samé knihy. Knihy. A vlastne kožu nepotrebujem, to len ono. Takú. Mám 14 kníh. To ide preč. Ešte mi zostalo nejaké sklo. A teraz čo budem robiť? To sám neviem. Ideme ťažiť. Tento bugám sa mi tak páči. Tuto je, ne? Presne. Čo to tam robí zasa?
Áno, viem, je tam Gravel. Gravel, prečo si taký hrozný v Minecrafte? Konečne som sa ho zbavil. Ja som tak rád. A ideme. Uhlie, teba práve nechcem. Čo už, no musím ho zobrať. Prečo nie? Však uhlie je zdravé. A je hlavne, že je zdarma. No, pokým sa nenájde, je zle. Nakoniec, keď sa nájde, sa už ho nezbavíme. To tak aj je s redstoneom. Musím si to zasvietiť, aby ste vy aj videli, aj ja. Koľko na to čume? 5 minút. 40 a čo sekúnd. Len či vidím dobre. Dobre, uhlie už stačí. Už viac sa nechcem. Len zatiaľ. Nevidieť, tak už vidieť. Dúfam, že vás napíšte, čo vás najviac baví. Robiť nové svety, stavať ich, alebo onačiť, alebo ťažiť, alebo povedzte proste, čo vás najviac baví. Čo vás veľmi baví, tak to budem často aj robiť, nie? Nie, prosím, drevo, nie. Nie. A moje pery. Ale dneska ráno som si rozrezal. Nie. Nikdy nekop pod seba. Kúkajte, jak som to robil. Takto. Pink. A je dole. Pink. Fajne, fajne, fajne. Fajne. Poď. Bože. Tak. Ešte si vysvieťme to, budeme veľa torčiek míňať. Tu si budeme svietiť. Nie. Prosím, už skončí, už choď preč. No, vieš ísť preč. Poď. Fajne, už som sa ho zbavil, dúfam. Ale nie, že to zakliknem. Divné, že väčšinou... vlastne ona kriplica je v Česku, takže nemôžem natáčať s ňou. Namiesto Gravel je teraz onen. Tento tu. Musak. Dirt. Preč s tebou. Ježiš, čo mi to prišlo. Tak, fajne došol mi krompač. Ideme hore. Je to celkom dlhé. Ty ešte len pôjdeš preč. Jo, ja sa tak teším na ten update, ale na kameru. Wow. Ja tu nie som, mňa nevidíš. Tu nie som ja. Nie som to ja. Podpalím ťa. Ja po ňom. Čo to tak zabrešalo ten gúčo? Ideme hore. Ej, kľudek, kámo. Už som tu. Konečne. Na čo ten dirt, neviem. Tak. Poď. Fajne. Sakra. Za chvíľu budem aj natáčať s nevlastným bratrancom. Len možno. Au. Sugar. Ňam. On je nevlastný. Ale je nevlastný. Brat alebo bratranec, alebo čo? Brat. No tak brat.
by som aj šiel tieto tu už zasadiť. Nie. Lepšie. Keď si hladný, ješ si to ty, daj si Snickers. Čo robím? Fajne. Vlastne by som mohol urobiť farmy. Mami, tomu nechce nikto hrať. Super, že sa. Poďme po vodu. Rýchlo a zbesilo. Pink. Ja nič. Ja som nič proste nezobral. To sa vám len zdá. Už som tu. Nepadaj. Fajne. A teraz čo? Tu by som to dal. Oj. Musím začať pozberať. Idem, tu čorknem. Nie, tu nie. Tu chcem. Tak, fajne. Čorkujeme. Som čorka. Sakra. A čo tu? Sakra, ešte jeden. To sa mi neboli. No, už za chvíľu je koniec tohto fitea. Šup. Ty torča. Tak, hneď je lepšie. Šup. Krása na prvý pohľad. Dobre. Ukončíme to čítaním. Počkať. Ukončujeme to čítaním knihy. Čaute.